Dobrý deň. Sledujete Metro dnes, spravodajskú reláciu s aktuálnymi informáciami z hlavného mesta. Vitajte. Okrem správ sme pre vás pripravili rozhovor s docentom Petrom Drábikom, dekanom obchodnej fakulty Ekonomickej univerzity v Bratislave. V mojej reportáži vám ukážem, ako pokračujú práce na modernizácii kostrovej siete vodovodov hlavného mesta. Najskôr sa však budeme venovať aktuálnym udalostiam. Sviečková demonštrácia z 25. marca 1988 o rok a pol predbehla revolučný 17. november. Na Hviezdoslavovom námestí sa včera uskutočnila spomienková akcia na tento prvý, skutočne nepolitický a veľmi výrazný protest proti komunizmu a totalite na Slovensku. Na podujatí mal príhovor aj vtedajší organizátor František Mikloško. Bratislavský kraj má aj po sčítaní najnižší počet domov. Podiel bytov má ale najvyšší z celého Slovenska. Najviac ich je na území okresu Bratislava 2, kam patrí Ružinov, Vrakuňa a Podunajské Biskupice. Zaregistrovaných je tu viac ako 70 000 bytových jednotiek. Najmenej má okres Bratislava 1, Staré Mesto. Tržnica v Novom meste prešla viacerými vonkajšími úpravami. Opravené a natreté sú výduchy vzduchotechniky, staronovú červenú farbu má strecha, postupne zmizol nelegálny vizuálny smog, v okolí pribudlo viac zelene a časť parkoviska sa zmenila na pešiu zónu. Budova však potrebuje ďalšie zásahy a vylepšenia, aby sa stala príjemným, dobre fungujúcim a moderným trhoviskom. Slovenská národná galéria otvára večerný kurz Buďte v obraze. Zameraný je na súčasné vizuálne umenie. Účastníkov čaká 5 stretnutí s tvorbou súčasných autorov na rôznych zaujímavých miestach. Uskutočnia sa každý útorok od 18. do 20. hodiny v období od 19. apríla do 17. mája. Ďalšie informácie záujemcovia nájdu na web stránke galérie a na jej profile na sociálnej sieti. Slovenské národné múzeum vás pozýva na sprievodné podujatie pod názvom Z histórie fototechník. Uskutoční sa v nedeľu o 15. hodine v kaviarni Múzeum na Vajanského nábreží. Návštevníci sa zoznámia s prvopočiatkami fotografie a budú mať šancu odniesť si historický portrét seba či rodiny. Vstup na podujatie je voľný. Novým dirigentom speváckeho zboru mesta Bratislava je Adrián Kokoš. Nahradil nedávno zosnulého profesora Ladislava Holáska, ktorý toto teleso viedol neuveriteľných 45 rokov. Od januára 2004 pôsobí Adrián Kokoš ako zbormajster a dirigent v Slovenskom rozhlase, kde založil detský spevácky zbor. Na svojom konte má celý rad premiér domácich i svetových autorov. V Ružinove na Haburskej ulici otvorili dva nové výbehy pre psov. Jeden je určený pre malých psíkov a druhý pre stredné a väčšie plemená. Ďalší veľký priestor na venčenie domácich miláčikov aj s kvalitnými prekážkami na výcvik sa pripravuje v Trnávke. Pri príležitosti Svetového dňa vody uskutočnila Bratislavská vodárenská spoločnosť kontrolný deň prác modernizácie kostrovej siete vodovodov v našom meste. Vodný zdroj Šamorín spolu s ďalšími, ktoré sa nachádzajú pozdĺž rieky Dunaj, patrí medzi najbohatšie zásobárne kvalitnej podzemnej vody na Slovensku. Práve z tohto dôvodu chce vodárenská spoločnosť jeho vzácne zásoby chrániť. Problémom sú územné plány Hamuliakova a Šamorína, kde developeri plánujú rozsiahlu výstavbu. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie bude do roku 2025 nedostatkom pitnej vody trpieť polovica svetovej populácie. Vzácnosť tejto tekutiny nám pripomína Svetový deň vody. Bratislavská vodárenská spoločnosť uskutočnila kontrolný deň prác modernizácie kostrovej siete vodovodov. Táto rúra z prevádzkových dôvodov bola odstavená 20 rokov, pričom nám to spôsobovalo nemalé technické, ale aj ekonomické dôsledky, pretože sme museli vodu dopravovať do istých častí Bratislavy, ako do Podunajských Biskupíc a do Rače inými smermi. Takže sme sa rozhodli, že prvou veľkou investíciou začneme
opravovať centrálne potrubia, ktoré zásobujú celú Bratislavu vodou z našich vodných zdrojov, ktoré sa nachádzajú buď pri Dunaji, na ostrove Sihoď, alebo v Podunajských Biskupiciach, alebo zase z druhej strany v Rusovciach na tzv. Ostrovných lúčkach a potom ďalej v Šamoríne. Základom nášho rozmýšľania je, že v prvom rade musíme mať dispozícii bezproblémové a bezporuchové hlavné trasy na to, aby sme potom mohli zabezpečiť to, aby jednotlivé odbočky a malé prívodné potrubia, ktoré sa nachádzajú v Bratislave po jednotlivých uliciach, boli rovnakým spôsobom napájané hygienickou a nezávadnou vodou. Bratislavská vodárenská spoločnosť modernizáciou veľkokapacitných vodovodov zabezpečí pre svojich zákazníkov bezproblémovú dodávku kvalitnej pitnej vody. Svoje služby poskytuje viac než 740 tisíc ľuďom v obciach a mestách naprieč západným Slovenskom. Napravo vidíme zaťahovanie tvárnej liatiny. To je druh technológie, ktorý sa používa na veľmi veľké priemery, to znamená na tých 1000 mm a vyššie. A na ľavej strane, potom za seba, keď sa pozriete, tak uvidíte veľkú rúru, ktorá už je de facto zvarená, a to je plast. To je zase iný druh technológie, ktorý sa používa na špeciálne menšie rúry. S tým, že pre nás ako pre vodárenskú spoločnosť je to zároveň trošku aj technologická výzva, pretože zaťahovanie takéhoto druhu veľkosti priemeru je na Slovensku a trošku môžeme povedať, že aj v strednej Európe unikát. Nerobí sa to nie že denne, nerobilo sa to doteraz vôbec. Túto technológiu sme zvorili z dvoch dôvodov. Prvým dôvodom je, že je to bezvýkopová technológia, to znamená, že nemusíme celú trasu odkryť a starú rúru buď vyhodiť von, alebo popri starej rúre dať novú rúru. A zároveň to znamená, že je to rýchlejšie. Hlavné vodovodné potrubie by malo byť spustené na jeseň tohto roku. V Šamoríne sa s opravou ďalších technologických častí najvýznamnejšieho vodného zdroja na Slovensku bude postupne pokračovať. Jeho celková prepočítaná kapacita je na úrovni 3300 litrov sekundových, ktorá sa dneska nevyužíva, a nevyužíva sa z dvoch dôvodov. Prvým dôvodom je, že celú kapacitu nepotrebujeme ešte využívať ako Bratislavská vodárenská spoločnosť, ale druhým trošku smutnejším dôvodom je, že už 10 rokov vedieme, dá sa povedať, intenzívny boj s developermi okolitých pozemkov, ktorí skúpili okolité polia s cieľom rozvoja, developmentu a stavieb nových rodinných domov, pričom technologicky aj prevádzkovo potrebujeme v prípade akéhokoľvek rozšírenia tohto vodného zdroja ďalšie územie na to, aby sme dokázali spodnú vodu, ktorá sa pod týmito pozemkami nachádza, dostať na povrch a potom zodpovedajúcim spôsobom bezpečne hygienicky upraviť a dostať k nám, k spotrebiteľom, do kohútikov. Oblasť Šamorína spolu s ďalšími lokalitami, ktoré sa nachádzajú pozdĺž rieky Dunaj, patrí medzi najkvalitnejšie a najbohatšie zásobárne pitnej vody na Slovensku. Ministerstvo životného prostredia sa pustilo do prípravy rozsiahleho akčného plánu ochrany podzemných vôd. Dnešnému dňu sme len na začiatku celého procesu a bude treba ešte veľmi veľa času venovať tomu, ako vodné zdroje na Slovensku ochraňovať. To znamená nie len to, či, ale ako? A ako zabezpečiť to, aby developerské projekty, ktoré určitým spôsobom majú svoje rácio, nezasahovali do existujúcich vodných zdrojov? Pre televíziu Bratislava, Barbora Štecová. Na Slovensku oslavujeme Deň učiteľov od roku 1955. Dátum 28. marec pritom nie je náhodný. V tento deň si totiž pripomíname výročie narodenia Jána Amosa Komenského. Dodnes je považovaný za učiteľa národov. Svojím dielom, názormi a činnosťou sa zaradil medzi najvýznamnejšie osobnosti svetovej pedagogiky. Presadzoval povinnú školskú dochádzku pre všetky deti, bez ohľadu na sociálne pomery či intelekt. V štúdiu vítam dekana obchodnej fakulty Ekonomickej univerzity v Bratislave, docenta Petra Drábika. Dobrý deň. Dobrý deň, vitajte u nás. Ďakujem pekne za pozvanie. Čomu sa konkrétne venujete? Ja pôsobím, ako ste povedali, na obchodnej fakulte Ekonomickej univerzity v Bratislave. Pôsobím v pozícii dekana, ale som zároveň aj pedagóg na tejto fakulte, takže vyučujem predmety, ktoré som začal vyučovať už ako doktorant na fakulte, neskôr ako odborný asistent a potom ako docent.
Ako ste sa dostali k tejto práci? Aký je váš životný príbeh? Tak je to veľmi zaujímavé, pretože ja som v podstate nikdy nechcel alebo neplánoval byť pedagógom. Nikdy som nemal takú motiváciu alebo záujem učiť na škole, či už základnej, strednej alebo vysokej. Ale po skončení vysokoškolského štúdia ma oslovil pán profesor Daňo, ktorý je v súčasnosti rektorom Ekonomickej univerzity, a s tým, že či by som nechcel pôsobiť ako doktorant na fakulte pod jeho vedením ako školiteľom. Veľmi som sa zdráhal, pretože som skončil vysokú školu a už som chcel mať s učením v podstate pokoj a chcel som ísť pracovať a chcel som si trošku oddychnúť od štúdia. Ale nakoniec ma prehovoril, no a potom to prehováranie bolo aj po doktorandskom štúdiu a teraz po 17 rokoch v podstate som stále na moje alma mater a myslím, že už to inak ani nebude. Kedy nastal možno ten zlom, že ste si povedali, že chcete práve túto prácu? Že sa tomu chcete naozaj venovať? Asi v momente, keď som prišiel prvýkrát do posluchárne alebo do seminárnej miestnosti a začal som komunikovať so študentami. A tam som videl ten priestor, že je to, nie je to povolanie, ale je to v podstate poslanie. A vzdelávanie mladých ľudí je pre každý národ, každý štát veľmi potrebné. Takže asi v tom momente sa niečo vo mne zmenilo a povedal som si, že toto môže byť cesta, ktorou sa vydám. 1. septembra 2021 ste si prevzali od starostu Petržalky ocenenie osobnosť Petržalky za prácu v oblasti vzdelávania a životného prostredia. Za aké aktivity ste dostali toto ocenenie? Ja som veľmi vďačný za toto ocenenie a na druhej strane aj prekvapený, že pán starosta ma ocenil, tak pravdepodobne si váži aj on to, čo nie len ja, ale všetci pedagógovia robia na všetkých stupňoch vzdelávania. A to je, vzdelávajú mladých ľudí, ktorí majú byť potom pripravení viesť náš štát, tento národ. A to je, myslím si, že veľmi záslužná činnosť, žiaľ Bohu, v súčasnosti. A dlhodobo si myslím, že tá pozornosť na učiteľské povolanie a na učiteľov a na vzdelávanie nie je dostačujúca. Takže to bola asi jedna oblasť, no a ja sa popri mojej práci snažím venovať aj zlepšovaniu toho životného prostredia, v ktorom žijeme, aktivitami. Samozrejme, toho času nemám veľmi veľa, ale pokiaľ sa dá, tak snažím sa vyvíjať aktivity, ktoré by mali prispieť k zlepšeniu životného prostredia. Najmä tu v Petržalke, kde teda nielen pôsobím na Ekonomickej univerzite, ale aj žijem. Dozvedela som sa, že máte radi včely. Nielen mám rád, ale aj chovám včely. Pred pár rokmi som sa dostal k tomuto krásnemu koničku vďaka Martinovi Nikodymovi, ktorý ma nejakým spôsobom namotivoval, že tá symbióza so včelami je prospešná nielen teda pre spoločnosť a pre prírodu, ale aj pre každého z nás, pretože asi len včelári vedia pochopiť to, keď prídu k tým včelám a otvoria ten úl, tak sa im trošku zmení život k lepšiemu. To je samozrejme téma na veľmi dlho na rozprávanie, ale tie včely sú naozaj pre nás zázračné tvory a veľmi ich potrebujeme. Takže včelárim v areáli Ekonomickej univerzity, kde máme včelstva. Takisto vediem aj praktický kurz včelárenia v rámci univerzity 3. veku s petržalskými seniormi. Práve dnes máme kurz, na ktorý sa veľmi teším, lebo je to aj tá práca so seniormi je veľmi obohacujúca a trošku vás privedie na iné myšlienky. Je to možno taký druh relaxu, môžeme nazvať, popri práci? Teda myslím si, že asi práca učiteľa je náročná. Určite áno, tak ako som povedal, ten ventil a ten relax, ktorý včelár zažíva pri včelách, keď otvorí ten úl a môže sa s nimi porozprávať, môže ich doslova pohľadkať a vidí, ako neustále pracujú, aké sú pracovité, ako sa obetujú pre spoločnosť, pre celú tú rodinu, pretože oni to berú tak, že ten jednotlivec, tá včela, nemá veľký význam. Význam má celé to spoločenstvo, oni vlastne celý ten svoj život zasvetili starostlivosti o tú rodinu, o to spoločenstvo, o prežitie celého toho spoločenstva. No a tým pomáhajú nielen im samým, ale samozrejme aj nám, ľuďom. Čiže môžeme to vlastne porovnávať s prácou pedagóga. Aká je vlastne tá práca? Určite áno. Tá včielka počas svojho života prechádza rôznymi štádiami
Začína ako pracantka v úli, kde sa učí základné úkony starostlivosti o tú rodinu vo vnútri. A v podstate končí svoj život asi tým najťažším, to je zberom nektáru, zberom pelu, preto aby zabezpečila potravu pre ostatné včielky a pre matku. A také zaujímavé memento je možno to, že v podstate tou ťažkou prácou toho donášania aj končí svoj život. A ona ten život väčšinou končí vonku, aby v podstate nerobila starosť ďalším včielkám v tom uli. Takže to sú úžasné veci, ktoré, o ktorých naozaj sa dá rozprávať veľmi veľa. Ako konkrétne vyzerá práca pedagóga? Je to náročné? Myslím, že práca pedagóga, ktorý pristupuje k tomu výkonu svojho povolania zodpovedne, tak ten deň a v podstate aj celý ten výkon je veľmi náročný. Myslím si, že každý pedagóg chce tým študentom dať to najlepšie a pokiaľ má dať to najlepšie, tak sa musí veľmi zodpovedne pripravovať, musí stále vnášať do svojich prezentácií, do svojich prednášok, do seminárov stále nové a nové poznatky. My v prostredí vysokých škôl a konkrétne aj u nás na fakulte sa snažíme veľmi veľa zapájať prax, podniky, firmy do procesov vzdelávania, takže komunikácia s nimi, realizácia, riešenie spoločných projektov, ktoré nám prinášajú nové poznatky, hej, nové informácie, nové dáta, s ktorými môžeme pracovať, takže ten proces je samozrejme veľmi náročný, no a špecificky pre pedagoga v prostredí vysokého školstva je dôležitou súčasťou aj veda a výskum. Takže my nielen vzdelávame, ale musíme sa aj my vzdelávať. Súčasťou toho vzdelávania a získavania nových poznatkov je vlastne potom aj tvorba novej vedy, nových škôl, nových dimenzií tej oblasti, v ktorej pôsobíme. Takže naozaj je to veľmi náročné. Myslíte si, že je dostatočná prax na vysokých školách? Máte na mysli prax v zmysle toho, že študenti majú možnosť. Áno, nie len teória, ale aj prax. Ja budem hovoriť za moju fakultu, alebo budem hovoriť za Ekonomickú univerzitu. My sme univerzitou a myslím, že všetky fakulty na Ekonomickej univerzite veľmi intenzívne spolupracujú s praxou. Naozaj my to, že sme ekonomická univerzita a v podstate máme všetky študijné programy orientované na ekonómiu a management, tak tá prax je v podstate nevyhnutná. V súčasnosti žijeme veľmi dynamickú dobu a tie podmienky na trhu sa veľmi intenzívne menia vplyvom nových technológií, nových poznatkov, zmenami spotrebiteľského správania. Takže toto všetko je pre nás veľmi dôležité vnímať aj z pohľadu tej praxe a my zapájame odborníkov, firmy, podniky, manažérov, ale aj iné organizácie, nielen klasicky ten ziskový sektor, ale aj iné samosprávy, štátna správa, neziskové organizácie a tak ďalej do procesov vzdelávania, do procesov vedy a výskumu, takže veľmi intenzívne táto komunikácia prebieha. Čo som rád, že aj tá odozva z tej druhej strany je pozitívna. Ja sa dennodenne stretávam s mnohými zástupcami firiem a veľmi vítajú takúto iniciatívu. Takže za nás môžem povedať, že určite tá spolupráca s praxou je veľmi intenzívna. Ako vnímate Svetový deň učiteľov? Určite každý učiteľ je veľmi rád, keď aspoň v tento deň si na ňo niekto spomenie a možno mu popraje veľa síl a elánu do ďalšej práce. Ja takisto z mojej pozície každoročne poprajem všetkým mojim kolegom hlavne veľa zdravia a veľa odhodlania, aby pokračovali v tejto záslužnej práci, ktorú robia. Pretože dá sa povedať, že nie sú v súčasnosti, alebo dlhodobo si myslím, že nie sú učitelia v spoločnosti tak ocenení, ako by mali byť. Prečo si myslíte, prečo je to tak? Myslím si, že učiteľovi by prináležal trošku iný status, aký momentálne má, pretože dá sa povedať, že lekár lieči ľudí, lieči národ, čo je veľmi dôležité, ale učiteľ ten národ vzdeláva. A bez vzdelávania národa a bez vzdelaného národa si myslím, že nie je národ. A trošku sa obávam toho, že sa dostávame do situácie, kedy
je stále menej a menej mladých ľudí, ktorí sú odhodláni a ktorí chcú pôsobiť v tom učiteľskom povolaní. Čo sa nám v krátkej dobe a v krátkej budúcnosti alebo v blízkej budúcnosti môže vypomstiť. Takže ja by som si veľmi prial, aby učiteľ aj na Slovensku mal naozaj postavenie človeka, ktorý je vážený, tak ako to bolo kedysi, pretože myslím si, že tá jeho pozícia je nezastupiteľná, tak ako som spomínal u tých lekárov. Ako sú podľa vás učitelia motivovaní, alebo čím? Ja si myslím, že učiteľ je motivovaný najmä tým, že vidí výsledky svojej práce. Veľmi poteší to, keď príde po niekoľkých rokoch absolvent štúdia, úspešný absolvent štúdia, sa s vami rozpráva a povie, že ako je fajn, že získal to vzdelanie, ako je fajn, že vďaka svojemu vzdelaniu má takú pozíciu, akú má, že pracuje v tej oblasti, v ktorej chcel pracovať. Takže asi prvoradé, a samozrejme to je aj u stredných a základných škôl, pretože aj tam je ten základ toho vzdelávania. Takže keď sa ten učiteľ stretne s tým svojim žiakom bývalým alebo študentom a ten študent vyjadrí možno nejaké poďakovanie tomu učiteľovi, tak to je asi to najväčšie ocenenie, ktoré môže učiteľ dostať. To sú nejaké pozitívne reakcie, ale máme teda aj negatívne. V poslednej dobe sa rozšírila šikana na učiteľov. Čo si o tomto myslíte? Tak my na vysokých školách sa s týmto veľmi nestretávame, pretože robíme v podstate s dospelými ľuďmi, ale samozrejme veľmi intenzívne vnímame aj tie nižšie stupne vzdelávania a stretávame sa aj s učiteľmi zo základných a stredných škôl. Žiaľ Bohu, je to nejaký fenomén. Ja stále tvrdím, že aký žiak, taká rodina. Čiže ako je ten žiak, alebo ako je to dieťa vychované v rodine, tak sa aj správa potom v tej spoločnosti, v tej komunite na škole. A máte pravdu, poslednú dobu je veľmi veľa prípadov, kedy tí žiaci sú v podstate, nemajú vôbec žiadny rešpekt voči učiteľovi a vôbec voči dospelému človeku, neprejavujú vôbec žiadne známky nejakej úcty, naopak správajú sa častokrát veľmi vulgárne a tak ako ste povedali, máme veľa prípadov, kedy dochádza k fyzickému násiliu. Nie len medzi samotnými žiakmi a študentami, ale aj medzi študentom a učiteľom. A to už si myslím, že je veľmi smutné. Je to možno nejaký odstrašujúci príklad pre budúcich pedagógov? Určite áno. Pokiaľ má pedagóg byť 8 hodín v práci pod stresom a báť sa v podstate o svoje zdravie, aj keď nechcem teraz samozrejme nikoho plášiť, pretože sú to naozaj ojedinelé prípady. Ale signalizuje to možno trošku nejakú morálku spoločnosti alebo nejaký úpadok morálky spoločnosti, ktorá by sa mala zmeniť, ale k tomu musíme naozaj prispieť všetci. Učitelia sú len jedna tá zložka, ktorá k tomu môže prispieť. Potom tu máme aj samotné rodiny a vôbec nejaký taký systém v rámci štátu, ktorý by mal nejakým spôsobom udávať trendy a udávať nejakú tú mieru a intenzitu toho negatívneho správania. Že toto je tolerované, ale toto už tolerované nie je. Ale ešte raz opakujem, pokiaľ to bude tolerované v rodinách, tak s tým nespravíme nič. Ďakujem za príjemný rozhovor. A chcela by som vám poďakovať aj za vašu prácu a trpezlivosť pri tejto príležitosti Dňa učiteľov. Ešte vám prajem pekný deň. Ďakujem pekne, podobne aj vám a všetkým sledovateľom televízie Bratislava. Ďakujeme veľmi pekne, dovidenia. Aj, dovidenia. Mojím hosťom bol docent Peter Drábik, dekan obchodnej fakulty Ekonomickej univerzity v Bratislave, s ktorým sme sa rozprávali o práci učiteľov. Milí diváci, dnešné piatkové metro sa končí. Ďakujeme vám, že ste nás sledovali. Metro dnes, ale zároveň aj iné relácie z vysielania Bratislavskej televízie môžete sledovať aj na stránke www.tvba.sk alebo na sociálnych sieťach Facebook alebo Instagram. Všetky vaše postrehy a podnety nám posielajte na našu e-mailovú adresu v tvare redakcia@tvba.sk. Prajem vám ešte pekný večer. Dovidenia.